Ahoj, ahoj, vítam vás pri mojej cyklistickej série z Tour de France. Čaká nás už posledná etapa 21. na známom okruhu Champs-Élysées v Paríži. Takže môžem tak trošku už zhodnotiť celú Tour de France, ako dopadla. Čiže zatiaľ môj najlepší jazdec Gregor Mühlberger skončil, už v podstate skončil celkovo 15., čo nebol môj úplný plán. Môj úplný plán bol aspoň mať jedného jazdca v top 10, to mi bohužiaľ nevyšlo, lebo nedá sa tu úplne naplánovať tá forma, keď si dáte len stage race, tak v podstate celkom náhodný takzvaný fitness jazdcov je, lebo v podstate niektorí jazdci áno majú predurčené, že áno jazdievajú napríklad Tour de France, Giro alebo Vuelta, že majú v podstate približne tú dobrú formu budú mať asi v Tour de France, ale či bude tá najlepšia alebo len dobrá, tak to je ten problém. A plus, čo sa týka oproti kariére, nedá sa tu vlastne nastaviť žiadny tréningový kemp, nič na jazdcov, čiže to znamená, že nemôžem zlepšiť arbitrúry na Tour. V podstate, čo by som ja chcel v tom tréningovom kempe zlepšiť, čiže vyladiť úplne tú formu, čiže preto to tak aj dopadlo. A niektorí jazdci nemali veľmi dobrú formu, ale chcel som to vziať presne tých jazdcov, ktorí boli aj skutočné na Tour de France a Boru Hansgrohe. Takže asi tak. Celkovo Peter Sagan na 28, chcel som byť v tej top 25, ani to mi nevyšlo, ale zelený dres už mám dávno istý, čiže to som rád. A tu najväčšieho favorita typu Demareho, to je celkom zaujímavé, ale asi kvôli tomu, že to je Francúz a že je to Champs-Élysées. No, celkovo vyhral Chris Froome o 2 minúty a 4 sekundy, čo ma aj celkom prekvapilo, že práve že Chris Froome, že akurát on vyhral, že aj keď nemá bohviakú sezónu, ale asi ho tu ešte spravili dosť dobrého. Bez Krimi Primož Roglič, ten ma úplne zničil tam, nemal som na ňo. Alejandro Valverde tretí, to by aj sedelo, Vincenzo Nibali druhý v tom najlepšej forme, keby bol, čiže tak. Tým Ineos mi na konci vyfúkol tímovú súťaž, bohužiaľ tam som s mojimi jazdci sa trošku prepadol a bohužiaľ to tak dopadlo, ako to dopadlo. Tak ideme na to, posledná etapa Champs-Élysées. Plus Lukáš Pöltberger mi odpadol, alebo niečo sa mu stalo v jednej z etap, takže v podstate len dojíždím len so 7 jazdcami, čo nebolo v pláne, samozrejme. Napríklad Vanti Gobert tam má už len jedného jazdca, takže tí úplne zostali zdecimovaní na cimpr-campr. No sa nedá, že dúfam, že mi to vyjde, aj keď nemám ideálny ten šprinterský balíček, no, keby som to povedal, šprinterský tím tu nasadený, lebo v podstate tu mám len jedného super domestika pre Petra Sagana, Daniela Osa na úplne rovinaté etapy, ktorý vie celkom zašprintovať, ale ostatní jazdci nemajú také šprinterské vlastnosti, jeden skôr templárske, ako mám Markus Burgard napríklad, ale ostatní, no neviem, no. Každopádne so všetkými, teraz nebudem nikoho šetriť, so všetkými sa pokúsim zapojiť do toho finálneho šprintu, nech sa pokúsim vyhrať s Petrom Saganom na Champs-Élysées. A podľa tohto Peter Sagan by mal mať celkom na konci podujatia stále celkom dobrú formu plus 1 a má dobré štatistiky, čiže to je super znamenie na to, aby dokázal vyhrať. Plus aj Patrick Conrad má 69 či 70 šprint, čiže Patrick Conrad bude pred Danielom Osom rozjazdovať vlastne šprint môj. Potom čo tu je Šachman má menej, čiže Šachman pôjde ešte skorej. Conrad, Burgard, ten pôjde úplne na začiatok, to je klasika. Buchmann, no to neviem, či jeho vôbec zapojím niekde. Os potrebuje ísť dopredu, to je jasné, má plus 2, čiže to je super, mu to načasovalo. No a túto čo, túto oko, vlastne tu není už ani vrchárska prémia, len šprinterská, čiže v podstate sa tu úplne o nič bojuje. Neoplatí sa mi ísť do úniku, to je len fakt na nás viditeľnenie a vybuchanie nejakého jazdca. Čiže teoreticky týmto jazdcom, ktoré by som mohol vybuchať, je napríklad Buchmann, ten ma vedel dobre nasrdiť na začiatku, že neviem prečo viditeľne strácal. Čiže maximálne asi Mühlbergera budem šetriť, Sagan áno.
maximálne s takým Buchmannom by sa mohol ísť akože do úniku, no. Len tak, do strandy. Keď ovšem sa im vôbec podarí utiec. Keďže nie je to celkom krátka etapa a už teraz som v Paríži, ledva sme začali a už sme v Paríži. To je taká celkom sranda. Takže tu sa hlavne bude rozhodovať proti vietor, lebo sú to široké cesty, jazdí sa po mestských okruhoch, čiže tu jedine, čo tu môže urobiť Šarapatu, je v podstate nejaký väčší vietor alebo čo. Ale si to v pohode odkontrolujem asi. Ani do úniku, to je podľa mňa úplne zbytočné ísť. Lebo Núnik nemá absolútne žiadnu šancu. No už som aj pri Eiffelovke, tuším. Ajajaj, a teraz by som mal štangazone ešte predtým s pohárikmi šampanského, ale nie v mojom týme, ale v týme Ineos, ktorý to zase vyhral aj tuto. Čiže tak. To boost. Takže tuto bude dôležité mať dobrý sprinterský tým rozžiťakov, čo ja nemám ideálnych. Čo má ideálny tým Quickstep, alebo... A v podstate tu sú už viacerí vymíňaní, tak v podstate nikto nemá úplne totálne ideálny šprinterský vláčik. Teoreticky. Á, Champs-Élysées. No to je presne klasický obrázok, ako každý rok. Tu sa niekto pokúša ešte utiecť. Len jeho dobehnú postupne. Urobí preto čokoľvek. Tu už nie je sa prečo šetriť. Aj asi Buchmanna dám aj pre vodu ísť, veď to v podstate nepotrebujem vôbec. Ani títo nemajú nejaký náskok veľký. A môže už ísť aj teraz po prevodu, to by na môjim jazdcom malo stačiť dokonca. A pozrite sa na to, koľko energie len Buchmann minul, aby mi sem dal v podstate bidóny. A tu už aj niektorí už jazdci už sú tu aj strácať, tuším. Sa mi zdá, lebo tempo je fakt vyššie ako sa predpokladalo. A už sa tu tvorí taký takzvaný koridor v pelotóne. Minútu 50, jazdci tuto bojujú, aj keď vedia, že nemajú šancu. Je tu aspoň jeden Francúz a dva Francúzi sú tu, ktorí sa tu chceli trošku prevetrať ešte. Na elizejských poliach. Champs-Élysées. Ale nemajú absolútne žiadnu šancu vyhrať. Teraz sa zvýšilo tempo. Marcinski z týmu Lotto Soudal. Ja už mám 50 sekúnd, už ich úplne okresali, títo ako keby to už aj dávali. Toto je celkom taký bug, že je v podstate cez bariéru ako keby išli. A tu zase to niekto tu skúša, tuším, či nie, Simon Yates, či Adam Yates, 25. celkom poradí. Toto je, tuto môžu trošku spomaliť. A tuto zase nakopnú tempo, keď prejdú ten minikopček spod tunela. To je jediná vlastne vec, kde sa te môžu stratiť jazdci v pelotóne. Alebo na vetre. A už ostáva... Už im ostáva len 35 sekúnd úniku, čiže to je v podstate nič. A to už ani nevládzu, čiže potom sa budú prepadať nižšie a nižšie a nižšie. A už by som tu mohol postupne niečo poutvárať, nejaký, neviem, či sa už bude dať, a už sa bude dať, dobre. Takže, Burkhardt prvý, druhý bude, v podstate by som aj všetky zapojil, v podstate aj Buchmanna by som mohol odstreliť tu už, 53, dobre. Burkhardt za Buchmannom. Burgard za Buchmannom. Buchmannom, Schachmann.
za Burgardom, Konrad za Schachmannom, Os za Konradom a Sagi za Osom. Tak a už to máme aj usporiadané. A tuto Burgard za Duchmanom. Presne takto som to chcel. Dúfam, že som to šachman. Tuto som to trošku zle spravil, šachman za vlastne Burgardom, tak. A Mulberger je, tuto si jazdí. Tuto už ich to musí mať pek, takú peknú usporiadanie. A Mulberger ten bude len kontrolovať, aby nestratil pozíciu. Toto sa Rosetto snaží ešte. Nejaké zvýšenie tempa. A už bude únik docvaknutý. A ja sa to tu pokúsim nejak. Môžem už aj teraz začať postupne pomaličky. Kilometre budú rýchlo utekať. Únik už je chytený. A môžem teoreticky to tu trochu roztrhať aj. Pekne vláčik mám a Mulberger. A Mulberger môže ísť za Saganom, no. Nech tu mám úplne komplet vláčik. A teraz by som tu mohol trošku nakopnúť. Nech je sranda, tuto v kopci. Aj keď asi sa mi to ideálne podarí, ale nevadí. Trošku tempo zvýšiť. Tu sa nebude na čo šetriť. A myslím, že ešte tu mám dosť ľudí vo vláčiku. Šprinterskom mojom. Akože šprinterskom balíku. Ešte 23 km. Buchmana pôjdem trošku vymíňať. Po prípade by mohol niekto v celkovom poradí stratiť na tejto holej rovine. Protiv je to nie moc veľký. Pozrieme sa dozadu v pelotóne, ako to vyzerá. Či tu už má niekto problém s tempom, ale asi skôr nie. A tu už pôjde Burgard. Buchmana dám tak. A Burgard ideš 90. Ty. Templár tento. Ten mi to mal dobre rozísť. Aj keď trošku ma prekvapilo, že proti vietor je dosť veľký. Čo nie je, že ani nie je tak veľký proti vietor, ak sa mi zdá, že sa tu jazdci dosť už míňajú, ale neviem, či to bude asi tým, že už bola vlastne 21. etapa, že už nemajú toľko síl. Takže aj teraz aj Burgard sa mi nezdá úplne v ideálnej. Neviem, dúfam, že som to moc nenakopol hneď skôr, toho sa len trošku bojím. S tým šprinterským vláčikom, že som to moc neuspiechal. Ešte Burgarda tu dám ešte potiahnuť, čo to pôjde. Ešte chvíľku mi to vydrží. A potom dáme šachyho. Len musím pomaličky, lebo teraz kilometre si tu nenechám tak rýchlo ubiehať. Dobre, Burgard je odpálený, teraz šachman. Tebe dám a 91 pôjdeš. Alebo 90. Aby mi to akurát dostalo, Mulberger šachman. No, snad mi to bude akurát stačiť. A možno ani nemusí vás 90 ísť. A mal by mi to stačiť asi. Trošku aj rozbijem ten peloton. Teraz. No, šachman ideš. Bojím sa, že som moc skoro asi začal takto v podstate taktizovať. Neviem, či by ešte Mulberger nemal ísť náhodou.
A, os, potom pôjde Konrad. No, dúfam, že nie. Dúfam, že mi to akurát bude stačiť. No, malo by to akurát stačiť. Dáme za všetkými týmto gely ešte a uvidíme, čo to pôjde. A teraz pôjde vlastne Konrad. 90, to nechám tak. A ten by mohol začať šprintovať. Konrad. Danielos. Danielos, poď. Teraz, Peťo, poď. Poď, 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 poď. Do. Tak bude mi to stačiť. Peter Sagan vyhráva na Champs-Élysées. Yes! Za Mikeom Matthewsom. Stačilo mi to akurát, výborné som to nakoniec spočítal. Yes, super. Gregor Muberger 8. Ja som vidieť, že sa tam držal jak oné pavúk. A ty to už v podstate ako keby Froome aj stratil niečo. No uvidím, či sa tam budú pripočítavať nejaké straty, ale super, úplne mi to geniálne vyšlo. Presne tak, ako som chcel. Presne. Ideálne. Ideálne. Ešte týchto som tu v podstate z úniku. Á, dostal som aj achievement, to si potom pozriem. A takto sa rodilo víťazstvo Petra Sagana na Champs-Élysées. Som to peloton sa úplne roztrhal, bal som sa, že ma dobehne Michael Matthews či Viviani, ale nakoniec nemali sily. Nakoniec nie. Daniel, super, super to rozbehol presne tak, ako som chcel, len som sa bal, že ma Viviani ešte dobehne. To motorka rejk predbehol. Tuto už som sa bal, ale tu je ako keby spomalil, neviem prečo. Ešte raz si to pozrieme. Tuto som sa strašne bal, Sagan išiel do strany, aj z ľavej strany išli. Viviani sa nejak moc rýchlo tam rozbehol, ale asi už mu chýbali sily. A nakoniec mi to presne stačilo. A už sa aj vzadu tuto tešil. Neviem kto. A ideme sa pozrieť na pódium. Takto vyzerá pódium, víťaz etapy, Peter Sagan pred Michael Matthewsom, jeho najväčším konkurentom. André Greipel 3., Caleb Ewan 4., Degenko Viviani a Muberger 8. Tak, ďalšie víťazstvo, yes. A náš team dress Chris Froome pred Vincenzo Nibali uhajol 2 minúty a 4 sekundy. Tuto sa nám asi nič nezmenilo. Tu sú také obrovské straty medzi od 4. Dumoléna až po 10. Urána. No a tuto mi ušiel bodkovaný dres, žiaľ Bohu. Gregorovi Mulbergerovi to žiaľ ušlo. Nevadí. Nebolo to plánované, a toto je jednoznačne o 200 bodov. Peter Sagan pred Michael Matthewsom. To bol jediný taký konkurent a potom už Richard Valverde a Lafiba a tak ďalej. Takže tuto nebolo o čom. Yes. A do 25 rokov Enric Mas. Bohužiaľ Mulbergerovi to nestačilo. Bol proste Enric Mas, bol proste lepší v tých kopcoch ako Mulberger. Ale snaha bola o ten biely tiež. No a tímová súťaž, tým iného sú žiaľ Bohu. Mali viac jazdcov, celkom tých troch jazdcov. Najlepší priečka v celkovom poradí ako môj, tak jednoznačne si to uhajili. Aj keď pred poslednou etapou, ale... No, a týmto sa končí Tour de France. Poradie v etape. Ostrinásty Konrad. Viem, či sa na to... Ja sa na to všetci majú čas pelotóne po 140... Po 142. druhého Olivera Nelsona. Ale v podstate nič. Nakoniec to uznali rozhodcovia ako... Ako proste do tých 2 minút, či od 2 km, že prejazd pelotónu, pokiaľ niekto výrazne nejak nestratil, že asi tak. No a celkové poradie ostalo asi rovnaké. Muberger 15, nakoniec môj najlepší skončil, žiaľ 23 minút.
Predstavoval som si to lepšie, ale nevadí. Moja prvá Tour de France Pro Cycling 2019 cez Stage Race, tak Patrick Conner, toho som čakal, že bude lepšie na tom ako Mulberger, horší. Však ma veľmi prekvapil, Peter Sagan nakoniec 28. v celkom poradí. No a Buchmann, tento ma veľmi sklamal, čo v skutočnosti skončil 4. tuto až 40. hodinovou stratou, tu úplne bez formy. A tak ďalej, a tak ďalej. Burgár 51. O 105. môj najhorší, a však on nebol taký dobrý. A títo, Mark Cavendish posledný, to sa mi páči, bodovať si všetko. Čiže to by bola Tour de France. Neviem, či do toho dopozeral aj dokonca, alebo že či to niekto aj pozeral viackrát. Dám tu one v rohu, dám potom anketu, že či by ste chceli ešte niečo z Pro Cycling 2019, alebo mám radšej držať klapačku a už radšej nič nenatáčať, lebo by to chcel asi aj lepší mikrofón alebo niečo také. A moje vyjadrovacie schopnosti nie sú na takej úrovni, takže týmto končí moja cyklistická séria z Pro Cycling Manager 2019, konkrétne z Tour de France, a prajem vám príjemný zvyšok dňa. Uvidíme sa možno na budúce.